dvoch rozdielnych polčasov. V prvom polčase sme dominovali my, darila sa nám hra hlavne v postupnom útoku, kde sme sa presadzovali jednak aj zo spojok a takisto aj z pivota, kde urobila aj niekoľko sedmičiek naša pivotka. Výsledkom toho bolo, že sme ten prvý polčas vyhrali o 2 góly. Do druhého polčasu sa domácim zlepšili hlavne brankárky, vychytali nám pár dobrých šancí a pár vylúčení do toho, ktoré vlastne postavili domáce na nohy a potom už v závere, kde sme sa snažili ten zápas ešte vyrovnať, prišlo k takému miernemu zlyhaniu, kde brankárka tam zle vyhodila a vlastne ponúkla možnosť domácemu družstvu na upevnenie výsledku, ale celkovo je to veľmi dobrý zápas, so šťastnejším koncom pre domáce družstvo.